Máme tu nový deň a s novým dňom nové video. Včera sa robila noha, krátke video som urobil, jak sa to robí. No, loďka síce není najčistejšia, tento rok sa mi moc nechcelo ako čistiť, ale dám to neskôr. Ideme vytiahnuť loď, dneska budeme spúšťať, niečo si ukážeme. Takže verím, že sa vám bude páčiť. Teraz musím vytiahnuť loďku von. Pôjdeme do prístavu, za Lutým pôjdeme najprv, potom do prístavu a tam budeme spúšťať. Takže si môžeme ukázať, ako sa spúšťa loď, ako to vlastne funguje. Tí, čo loďku majú, to vedia, ale tí, čo nemajú, tak aspoň budú mať predstavu. 2 sekundy, hop, a vypne sa. No. Maxo! Ahoj! No ahoj! Ideš? No poď sem! Poď do videa, No, gudý môj. No, treba niekedy zapnúť kľúčik pri startovaní. Cúvame. A bude mi musieť niekto ukázať. No, sám nedám. Pripojíme. Takto sa pripája. Ale veď nič nevidno. Není vidno, ale ona natáča, keby si tam ťukla. Však tak neviem, čo natáča. Natáčaš, no niečo sa tam nastavilo, no. Tak vôbec netuším, čo tu bude natáčať. Daj nepichni sa na tom drotiku, ja som sa pichla. Ťukni do tej obrazovky. No. Však ale ona sa ukáže obrazovka a zase sa to vypne. Teraz vám čo natáčať? Ja netuším. Není, ale jedno koleso máš mäkké. Môžeš, ale jedno koleso máš mäkké. 13. diel. Tak, a už som pripravený, idem za tým Lutinom a ideme spúšťať loďku. Tak, a vidíme pri Dunaji. Dunaj je iný svet, sezóna začína. Naša slávna diaľnica, lodička sa ťahá. Môžete sa na ňu pozrieť. A už je na ceste. No, Luty, čo máme dneska, aký plán? Ja musím vám zase predstaviť človeka, ktorého poznáte, hej. Ahojte. Ahojte.
Takže je môj kamarát Luty, ktorého mám rád, lebo je to taký dobrý sparring partner. Máme aj podobné brúška veľkostne, takže to je super. A ideme akurát do Mariny, ideme spúšťať loďku. Vyspovedáme tam nášho takého známeho jedného, uvidíte. Predstaví nám, čo robí a tak. A urobíme nejakú prvú plavbu, niekde sa pôjdeme previesť. Niečo vám porozprávame, Luty vám niečo povie, čo je nové. Čo je nové vlastne teraz? Krásne počasie konečne začína, asi, dúfam. No. A ideme spustiť loďku, ako Peťo spomínal, jeho. No a rovno urobíme takú školskú jazdu, aby to malo hlavu a petu, že sa nadarmo nevozíme po Dunaji. Tak uvidíte, ako sa pristáva na pravom brehu pri Luna Parku. Na pontóne, ten pontón je stále otvorený, takže uvidíte techniku. To som nevedel, že tam pôjdeme. Áno, to mám pripravené pre teba. No super, tak ideme. Teraz ideme, tuto ináč, keby ste chceli vedieť, tak taďalto sa chodí spúšťať loďka. Je tu do prístavu, do Lodeníc dojdete cez túto rampu, zoberete si listoček a uvidíte, kde to je. Takže trošku budete vidieť aj z zázemia, zo zákulisia loďkárskeho. Dobereme. Rampa už je otvorená. Posunul som ti dozadu, aby sa ti lepšie nastupovalo, lebo viem, že máš bolavé kolienko. Ináč aj toto som chcel vám povedať. Luty tento rok asi na svojej loďke nebude jazdiť, pretože má bolavé kolienko a čaká ho operácia. No tak nemôže, nevychádza mu to, takže bude chodiť buď so mňou alebo s nejakými priateľmi, ale na Dunaj bude chodiť. Takže uvidíme ho, aj keď nebude na svojej loďke tento rok, a jeho loďku si užijeme ďalší rok. No a my už sa približujeme pomaličky na zjazd, takže pôjdete do Lodenice, pôjdete rovno, až sa nebude dať ísť ďalej a zabočíte doľava. Jednoduché. Ináč tento lístok si zoberiete, 20 € to stojí tunak. Na hodinu. Na hodinu to je? Áno, treba dávať pozor na to, pretože hodina 1 minúta Je už viac. je 40. Takže treba to rýchlo spúšťať. To som nevedel, to je tak? Do hodinky je to úplne v pohode. Aha. Sa dá aj veľká loď. No, jasné. Tak ale niekedy sa môže stať, že tu akurát budú dve lode pre tebou, tak to nestíhaš. To je smola. No tak nie. Čož máme robiť? Poďme najprv za Zdenkom, potom to spustíme. Hej? Tak poď rovno. Ja budem cúvať. No. Toto odparkujem normálne nechám tu a vybehneme peši za ním. Tu je v lodi. Tu je? Áno. Je. Dobre, stop. Dobre, tak poďme za ním. Takže, tuto sa vlastne spúšťa. Čau. Tuto sa spúšťa. Aj my budeme. A tuto máme nášho kamaráta známeho. Zdenka. Drako. Čau Zdenko. Čo tu robíš? Opravuješ? Ne? Medituješ? No. Demontuje. No. Ukáž. Ojojoj. No a ukážem vám, kde pôsobí Zdenko. Zdenko, a potom mi porozprávaš niečo na kameru. Čo? Ale veď iba budeš odpovedať, nemusíš. Žiadne video.
Je hamblivý. Dobre, tak vám to tu ukážem. Tuto pôsobí Zdenko, náš kamarát, ktorý vám opraví loď, keď treba. Opraví vám motor, loď, príves. Pôsobí presne tunak. Tuto a robí spolu s kamošom, so Šaňom. Šaňo sa venuje zase takému dizajnu, by som povedal. Ne. Šaňo? Niekto tam je. Šaňo robí také leštenie, umývanie a takéto veci. A nejaké servisné práce. Ideme tu pozrieť, kto tu je. Haló? Tu nikto není. Nejaká loď tu je. Kto tu je? Nie je tu nikto. Dobre to, že Zdenko je to. Vlastne toto robí. Marine Detailing. Zdenko. Počúvaj, ale ja už keď som to tak už musím trošku. Opýtam sa ťa. Keď sa niekomu pokazí motor, príde? Je dneska krásne. Takýchto jak sú naozaj veľké. Vzhľadom na to, že sme na vykonané práce mali k dispozícii iba 6 dní, nám to dalo pomerne zabrať, ale podarilo sa nám všetko dokončiť a dokázali sme odovzdať majiteľovi loď na dohodnutý termín. Bomba. To mi hneď posielaj. Bolo nevyhnutné odstrániť všetky staré vrstvy antifoulingu, ktorých už bolo Výborne. za ten čas No. naozaj veľa. Obrastené. Následne sme naniesli protiosmotický náder, To je Šaňo. finálne vrstvy antifoulingu. Tento postup už bol naozaj nevyhnutný, keďže táto loď už má svoj vek a týmto procesom alebo týmito krokmi sme vlastne predošli vytvorenie osmózy, ktorá sa môže vytvárať z agresívnej morskej vody. Skupy na slovo. No, bohužiaľ. Čo, ideš ti? Takže sem dole spustíme. Počkaj, dáme dole čelo. Zastav. No. A už ideme. Poď ešte. Odpojím to. Až kolesa až k úvode musíš dať. Ja budem mokrý, ne? Nie. Ja sa odpojím sám. Odpojím to. Ja sa odpojím sám. Ja sa odpojím. Však toto odpojím teraz. Peťo. Ono vyplave sám, môžeš, keď dáš kolesa ku vode, ono ja už viem z toho výjsť. Loďka už vyjde Si sama. to budeš odpojať? Áno, Aj ten cvakač? áno. Na čo ten cvakač je tam teraz? Na čo je tam ten cvakač? A na čo to budeme takto komplikovať? Počkaj. No, však ja ti to odpojím. Solidne, elegantne máš. No, Toto počkaj. odpoj. Ešte neuvoľňuj. Prečo? Lebo... Však to nemáš kam spadnúť, ale ty sedíš na lyžinách. Neuč starého psa lietať. No, Teraz ťa ponorím, no vede. naštartuješ, Počkaj, potom ťa dám. najprv ide naštartovať. Takže už sme vo vode, loďka je naštartovaná. A ideme. Ide sa na to. Prvá jazda. A tuto môžete vidieť, akurát vychádzam von, tuto môžete vidieť, jaký je breh
bežný. Ak si pozerali ste povodeň, tak odtiaľto som natáčal tú vysokú vodu. Tá bola úplne hore. Až sa na konci na tom špici sa prelievala. Toto je vidno. Takže koľko to je, zo pár metrov. Taký bol vtedy vysoký Dunaj, teraz je nižší. Jazd do vlčieho hrdla. Tuto nedávno, včera to som prevčerom kopal bager, takže to tu prehlbovali. Pozerám, koľko je hĺbka, 3,1 metra, 3,3, 2,5. Ops, a už zase neukazuje. Ono sa to spamätá za chvíľu. Toto. Pozrite sa. Toto leží na bruchu. Tá voda je mimoriadne nízko teraz, lebo nevidíte, tie pontóny bežne takto nestoja na bruchu, neležia. Naložíme Lutyho. Čauko. Hlavaček, bohatunak, Marina. A my ideme semka. A čo sa týka Zdenka, tak nie všetci chcú na kamere byť. Aspoň ste ho videli, no. Tak ideme. Prvá jazda tejto sezóny. Prvá plavba, áno. A ideme teda tam na ten pontón, tak si hovoril? Ideme na pontón, na pravý breh. No. Ale tam ja sa budem môcť zakotviť tam? Nebudeme kotviť, No, budeme akože ľudí vykladať a nakladať. No. Tak uvidíme. Či nám to pôjde. To je Karnotu, to sú Rakúšania. Bývajú nám. Petronel Karnotu. Tuto máme našu krásnu Bratislavu. Pozadí s hradom, krásna. Toto treba vidieť v Dunaji, alebo najkrajšie je to v Dunaja. Alebo z mosta. Ale nádhera, je to vždy krásne. Eurové a tu na... Ideme medzi Starý most a nový. Ja trošku nechcem teraz kameru. Čiže základ je ísť od spodu, hore neurobiť si vlny, áno? A lána nemám pripraviť. Je tam jedno, to stačí? Stačí, to je len pre istotu, keď ti ľudia nastupujú, vystupujú, ale vtedy je mať dobre ešte jedného človeka. A potom nedávaj veľmi nízke otačky, lebo ešte to sem tam skape. Lebo prvýkrát ide teraz ten motor.
má tam takú polohu, kde zvykne niekedy skapať, vieš. Vypínač motora. No a ideme pristávať na tento pontón. Jak nám to pôjde. A mám to aj priviazať? Nemusíš. Ne? Takže vlastne robíme pokus nastupovanie, vystupovanie ľudí. Prúde. Pristávanie v prúde. Kapitán Luty. Ja som sa to ináč učil tiež v škole, ale ešte na tej knajpe, ktorú potom odtrhlo. Takže tuto k týmto... Pri reštaurácii Jalka pekné. No. Základ je si neurobiť vlny. Ale tu nám ide asi niekto pomáhať asi. Ja tam sa musím chytiť na to lano. Pridaj, pridaj. No a teraz treba pracovať s kormidlom a s plynom. Ľudia urýchlene, alebo teda svižne by mali vystúpiť a nastúpiť. Dá sa to ešte zafixovať lánom predným. Aby to držalo. Aby to držalo napevno, aby nikto nepadol do vody. Hlavne triezvy. Hej. Takže takto sme zapretí vlastne o pontón. Dá sa vystúpiť, nastúpiť. Krásne to ide, krásne. No úplne bez problémov, lebo treba pracovať s kormidlom, pretože stojíme v prúde. Aha. Ten prúd môžeme potom odmerať, koľko asi tečie. Ale toto je vlastne a čisté odplávanie, opreme sa o zadný fender, opatrne. Máme spiatočku, máme predný pohon a v prúde ideme preč. Jaj. Čo tam je? Veď ja tam mám oný. Čo tam máš? Však fendre si tam dal. No ale ja tam mám rampu. Ne, poď radšej normálne dopredu. Pridaj. Je tam rampa, vieš, tá pretrča cez fendre, to som zabudol. No, tuto aby ste videli. Tam majiteľ dával fendre. Ale akože nič, no tak... Sa nestalo. O túto rampu sa to... Tuto. Aha, hej. Dobre, dám dole fendre teraz a ideme naspäť. Áno, ľudia. Si, jak to vlastne funguje. A vždycky treba myslieť na všetko. Aktuálne 6,3 je tok v centre. No. Nízka voda. Alebo nižšia. Tak sme si urobili prvú jazdu. Zaparkovať sme zaparkovali úspešne. Ľudia nastúpili, vystúpili. A teraz ideme. Toto bolo vtedy pod vodou. Všetko. Keď som natáčal. Takisto na tejto lodi sa dá pristať, len musí o tom vedieť majiteľ. Či áno alebo nie. Aha. Lebo je tam obmedzený počet miest. Na ktorej? Stretol sa Sandek? Na Sandeku, áno. Majiteľová loďka tam stojí. Aha. Áno, tam je to jednoduchšie zozadu, lebo není tam žiadna loď potom už. Tam sa to dá. Ty si takto obídeš pilier a ideš hore, ne? Nie, odtiaľ to treba ísť. Ja, Nie popod pilier, ale proti prúdu. ale nechoďme tam. Nejdeme tam, aby to bolo vidieť asi. Máme tu pilier, aby sme do neho nenabúrali.
Ja sem radšej nechodím, no. Ja radšej chodím inde. Ja sem chodím rád. Hej. 0100. Je to trošku treba to mať viac testovalo. A to vieš, prečo si chytil ten oný? Lebo ty nepoznáš túto loď. Ale poznám, ale keď sú tam fendre a sú na hrane fendre, tak nemôžeš chytiť. Toto pretrča. Môže byť. Ani ne, že pretrča, ale keď sa fender stlačí, Ale vždy sa niečo. Aha. takže už sa vraciame, zistili sme, že tu je treba palivový filter pravdepodobne vymeniť, lebo napruje v nízkych otáčkach trošku. Takže skúšobná jazda sa spravila, otestované a ideme na chvíľu. Ale už je tu aj pohyb lodí, no. Nejaký ten kajakár. A Duna je nízky, dá sa chodiť. Dobre. Okay. Aktuálne správy zo zákulisia. Big problém. Čo sa stalo? Lutyho už som odnesol domov, lebo má vychádzky iba v 12. Takže ten už doma je na obedíku. Papa nejaký rezník určite, alebo niečo dobré. Ja si idem niečo dať tiež tuto pri Maríne a do toho bufetu. Tu prichádzam, zase sa vraciam. Loďka už je zaparkovaná v Maríne, urobka. A big problém sa stal. Keď sme sa vracali, začal motor trošku vynechávať a nedržal dobre v malých otáčkach, iba vysoké otáčky. A keď sme vošli už ešte raz. Keď sme vošli do... Ježiš. Je to možné? Telefón. No čo je, jak sa to zbíha? Prosím. Prosím ťa, ale ešte jedna vec, lebo zoberaj tesnenia, keby si mal na karburátor. Možno, že máš karburátor zaprávať, vieš. Jaj, tak to by som musel asi objednať. Neviem, či mám, ale jak to zistím, jaké? To. Jak? No normálne klasický 4.3, teda 3 Ne, ja mám 3 liter. No 3 liter. Z tých 3 liter má rovnaké karburátory, len sú tam iné trysky, vieš, ale tesnenia sú všetky rovnaké. Áno, musím pozrieť, či to mám. No. A niečo tu, lebo je možné, že ho máš zasraný po zime, vieš. A je to možné, no, lebo vieš, čo to blblo. Tak to nemusí chodiť. Na začiatku to chodilo celkom dobre, ale nechcelo to držať v nízkych otáčkach a na voľnobehu, potom to chvíľku držalo, potom sme urobili plavbu do mesta, do centra a keď sme sa vracali a vošli sme do vlčieho hrdla, tak už to nechcelo vôbec držať a ako keby to išlo na 3 válce a vynechávalo a musel som to vo vysokých otáčkach, vieš. Dobre, však dohodneme. Dobre. OK, dobre, no. Takže v tomto telefóne som to vlastne, v telefonáte som to vysvetlil. Už som volal aj Zdenkovi, tomu čo nechcel na kameru hovoriť, to je ten servisák. Aspoň viete, na čo vlastne ten človek je. Tak som mu zavolal, ochotný, príde mi to spraviť. No, čo som zanedbal, prečo sa mi to stalo? Pretože som neurobil servis. Hej? Lebo som si povedal, že dám to na vodu a potom keď to bude na vode, tak zavolám Zdenkovi a dám to spraviť. A no, bohužiaľ to sa ukáže hneď pri prvej jazde, takže je dobré vlastne, že sa to stalo. Aspoň viem, že to proste nesmiem nikdy zanedbať. Aj pre vás je
moja smola, pre vás šťastie, hej, keď budete rozmýšľať, že to neurobíte, tak to radšej urobte, aby sa vám nestalo, lebo mne sa to stalo až tuto vo Vlčom hrdle, že mi prestalo, už mi vynechával motor, ale keď sa vám to stane na hlavnom toku, je to oveľa horšie. Už lodičky jazdia pekne, takže nikdy nezanedbaj servis. Každý rok treba palivový filter, olejový filter, olej, sviečky. Hotovo. A šmitec. Tam sa idem nájsť do tohto bufetu. Čo tu majú? Uvidíme. Tak. Dobrú chuť. Som najedený a posilnený. Ja spapal som rybu a idem zaplachtovať loďku, pripraviť. No a loďka je to zadokovaná a ukážem vám, čo sa mi stalo, kde sa mi to stalo. Vošli sme donútra, to je ešte v pohode a priamo, jak sme došli na úrovni tej loďky, čo je po ľavej strane, zhruba tam mi to prestalo mi to ísť. Začalo sa to dusiť a skapíňať a sem sme vlastne došli tak, že som pridal, hneď to chcelo skapať a takže sme sa vlastne sílou vôle sem doplavili a tuto od týchto lodiek sme sa už iba odrážali s vypnutým motorom a sme zaparkovali. Treba! Nemáš natáčať 13. diel, ten si mal vynechať! Bol 13. diel. Užite si ho.